Nadarmo budú médiá strešať nezmyslami o nenávisti medzi Maďarmi a Slovákmi. Dnes ich totiž všetkých uvedieme do omylu. Za samostatné Slovensko dnes totiž prišli bojovať aj Maďari a Česi. Európske národy jedine spoločne dosiahnu slobodu Európu a nový poriadok, v ktorom budú európske národy žiť v miery a porozumení. Bez toho, aby sme chceli nám sem natrepnúť tisícky imigrantov. Teraz sa stále častejšie začína hovoriť o obnovení hraníc a rozpane Schengenu. Už nie je taký lákavý voľný pohyb tovaru a ľudí cez hranice. Slovensko pred prírodom imigrantov zachránili dočasne Maďari, ktorí jednoducho postavili plot a nepúšťali nelegálnych imigrantov na naše územie. A szlovák és a magyar nép nem ellenség. Bár sokan igyekeztek a múltban és igyekeznek ma is a sovinizmus métejével ellentéteket szítani köztünk, pont ott keresendő az, amit úgy hívhatunk, hogy közös ellenség, akik ezeket az ellentéteket szítják. Nehľadaj nepriateľa tam, kde nie je. Slováci a Maďari nie sú nepriatelia, avšak cudzie sily nakazené šovinizmom chceli podnietiť konflikty medzi nami. Preto tí, ktorí umelo vytvárajú nevraživosť, sú naši spoloční nepriatelia. A tak my, slovenskí a maďarskí vlastenci, vyhlasujeme, že nikdy neustúpime. Budeme spoločne bojovať tak, ako v stredoveku, keď si chcel Európu podmaniť osmanský polmesiac a nedovolíme ju zislamizovať. Nenecháme sa vytlačiť z našeho územia a radšej budeme na krátku chvíľu hrdinovia, než otrokmi na veky. Vyrážame. Imigranti nie! My sme tu doma! Imigranti nie! Parazitom pomáhate! Slovákovi nič nedáte! Parazitom pomáhate! Slovákovi nič nedáte! Slovák do boja! Voláča!